Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa na kanále Catman.sk. Je to už tretie video za tento deň. A asi vydám ešte aj štvrté. Neviem prečo, lebo mám dneska asi natáčať týden, alebo ja neviem. Je to Charlie Challenge, ja na to vôbec neverím, tak môžeme sa na to vrhnúť. Máme yes, no, no. Yes. Charlie, si tu? Charlie, si tu? Charlie, si tu? Boha, on je v krčme asi, alebo neviem. Takže, Charlie, zabil si moju mamu? Charlie, zabil si môjho otca? Charlie, ide tu teraz záchranka? Charlie, som debil? Charlie, som úžasný. To sa pohlo! To sa pohlo! Kápo, on existuje.